jesenné počasie. Je hoa obdobie. A tuto inak je Majoško. Ideme kresliť Pokémonov. Ukradla som to od Evžena Selasiho spred 7 rokmi, kedy to natáčali. Pravidlá tohto sú veľmi jednoduché. Jeden z nás si vybere číslo, ten druhý to zadá na svojom telefóne do Pokédexu, ktorý tuto máme. To, čo si vybere, opisujem, napríklad ja, jej, ona to podľa mojich opisov kreslí. Snažíme sa priblížiť čím najpresnejšie k tomu, ako vyzerá ten Pokémon. Kto ide prvý? Ideme si vylosovať. Ten, kto prehra. Ten, kto prehra, tak ten bude kresliť. Ten, kto vyhrá, bude opisovať. Dobre. Jo, dobre. Tak jo. Ideme kresliť. Číslo. Dáme si jednom číselko a ja si dám, že daj mi 250. Ale nepozriem to. 250? Áno. OK. A práve čo ti poviem je to, že to vyzerá ako vták. Je to taká kačka s rozprestretými krídlami, je tam pohľad z dola trochu. OK. Čiže má dlhší krk, gulaté telo a rozprestreté krídla. No ty kokos. Počkaj. Má gulatý ksicht. Ksicht by som neriešil, začal by som gulatým telom. Gulaté telo má, hej? Také gulatejšie. OK. Dobre. Naľavo hore dlhýke. Áno. Daj mu tam takú gulatejšiu hlavu. Malinkú hlavu má alebo veľkú hlavu má? Malú. Malú? Dobre, to ja To je celá v pohode. No. Zobák. Taký, zobák taký dlhý? Taký dlhší, ale nie, že nejaký veľký, len nie. Dlhý. Taký? Môže byť? No. Nechajme to zatiaľ tak. Na hlave má také, k čomu by som to prirovnal, vieš ako pankáči majú to také niečo, len to má hore vlnky, že to také tak. Dobre, dáme mu pankecké hajo, však čo? Také dačo, dobre, môže byť. Očka. Oči. Gulaté biele oči pri zobáku. Má ešte nejakú čočku alebo čo? Zatiaľ... Dobre, snažíme sa to trafiť v približný tvar. Má rozprestred krídla. Dobre. Že také. Také do účka. Zahnuté. Účko? Také, tak. Dobre, môžeme dať takto. Aké má fedes? Má také, že obdĺžnikové, ale také oble? Áno, pripomínajú skôr také obdĺžniky. Kámo, prečo mám pocit, že to bude spiev, alebo čo to také? Nie, a má dve vrstvy týchto, vejde to do takého účka, ako keby... Dve vrstvy? Dve vrstvy... Čo, chcem to mať dokonalé? Pri tom ksichte, ktoré by mohla len matka milovať. Nožičky, no daj mu nožičky. Normálne sprav 2 ovaly, že nech to vyzerá ako chicken legs. Také. 2 ovaly? No, že akože na stehna. Chápeš, že kurácia stehna a na to máš pripojené. A to chceš sa presunúť k sfarbeniu, jo? Áno, daj mi sfarbenie, to je moje najobľúbenejšie časť tohto. Zobák vrkoče, aj chvost má žlté. Žlté? Áno. Čo má žlté? Zobák, aj brčky, aj chvost. Kokso, a teraz opíš mi, ja to som úplne accurate, takže mi opíš tú žltú. Je to okrajová žltá, je to chcánková žltá, alebo je to tak, je to špinavšia žltá, taká tmavšia. Špinavšia? Nie úplne tmavá, ale proste trošku tmavšia. Ďalej. No. Nožky sú také fakt, že tmavo indigo. Indigo nohy? Alebo skôr no taká fialová proste, taká fakt, že tmavá. A všetky nožky a... Áno, celé nožky. Šíš, tak to potom neviem, čo toto spiev nebude. No však nie. Vrch vlastne bol bielý. Tak ja... tak sa pýtam, že či má celé fialové. Brucho má biele. Celá červená. A brucho má biele. Áno. To je, chcem vidieť teba, jak to môže byť. Ja to odfláknem, na rozdiel od niekoho. Ja si dávam záležať akože? Mám pocit, že čím menej si chceš záležať, tým presnejšie to bude, keď vidím teba.
Tam nemusíš. Nechaj, ja to chcem Dobre. mať ťuťu, muťu, tuti, Oči. futi. Okolo očí až po zobák oval proste čierny. No normálne čierny oval spravíš okolo očí až dopredu. Že bude sa dotýkať aj vrchu hlavy, až zobáka, taký tam môže byť. Naber si takú jasnú zelenú, takú toxickú ako keby. Na krku má jednu čiaru, ktorá ide vodorovne, že takto keď sa to... Mačoké? Nie, vodorovne. Tak ako sa na to díváš, tak vodorovnú čiaru mu sprav na krku. Dajme tomu. Šiže, ale vyzerá dobre. Vyzerá jak reálny Pokémon. Spomínaš si na to moje, je to ten istý odtieň a na to moje druhé, je to len koniec tých? Čo? Robím to dobre alebo nie? Nie, lebo mali byť biele, som ti hovoril, že to prechádza zo zelenej do bielej. Že zelené len na úplnom konci tých krídel, toho peria. Boha! Cítim sa ako učiteľ na umeleckej. No vidíš. No teraz to začína vyzerať pomaly ako ten Pokémon. Hej, asi dobre opisuješ. No, Ja som spoko. Dobre, ja by som len povedal toľko, že názov tohto Pokémona, keby tak bol takto nakreslený, by som z Ho-O zmenil na O-O. Dobre. Oho! Pre Boha. Ja si myslím, že accurate. Akože aspoň angle. Ten angle. Akože zo spodu som vychytala nožičky. Snažil som sa. Vyzerá to good. Diváci, ohodnote mi do komentu, ako moc sa to podobalo. 10 z 10 by som tomu dala, hej? No dobre, ideš ty. Ja by som chcel len toľko povedať, že daj mi číslo 69. 69 chceš. Tak, Majoško ide kresliť toto. A môžeme ísť na to, je to akože dosť jednoduché. Tak, je to rastlinka. Aha, dobre. Vyzerá to ako Splend vs Zombies. Taký píšuter. Tak áno. Dobre. Taký Aha. patík a s 2 nožkami. Aha. No patík, akože patík taký tenký, ale je taký zaoblenejší. Nožky jak zo želatiny, aký by mal. To je odpisný. Takže to ide, že... Tak Áno, to má áno. nohy. Ty si vybral takého jednoduchého... Ja neviem, prečo si dal také vysoké číslo. Máš za úlohu potom si dať väčšie číslo. Ja už aj nepovedala, že koľko má pestov, ty čo Jaj, už ideš? Neviem. Však dobre, však 3 pesty má. No tak to... Ja sa len čudujem, že ty už vieš. No, ručičky má 2 listočky. 2 listočky. Dobre, hlava. Ako si povedal, taký... Je píšuter. Áno. Presne ako píšuter. Tak. To je jak váza otočená do dola, keby si ju vylieval. Taká vázička. Má aj zuby? Čo tu má? Nemá. Nič tu nemá? Kde má akože oči? Oči má tak v strede hlavy. Tu? Áno, tie 2 bodky. Tu? Takto? Kľudne, aj do stredu niekde. To je veľmi accurate, že? Ale ja si myslím, že hej. No ale pusinku má takú jak 2 pájaky, takú nožku. No dobre, ideme na vyfarbovanie, ale to je veľmi jednoduché. To telo, ten korienok. Je to taká veľmi bledá hnedá. Taká fakt, že dosivá. Teraz listočky. Tá zelená je taká, že kyslovejšia zelená. Taká svetla tiež, taká pastelová. Si myslím, že sa sústredím viac ako tým, preto mi to viacej ide. Aha, jasné. Asi najskú tú hlavu. No. Je to taká svetla žltá, tiež taká vyblitá dosíva. No, to je tvoj výsledok. Tak sme skončili, no. Rastlinka sa volá, že Bellsprout. A vyzerá takto. Ja si myslím, že som úplne presný, na rozdiel od niekoho. Môžete tiež ohodnotiť Majoškovi tvoj do komentárov, samozrejme. Dobre, accurate 9 z 10. Prevedenie konštrukcia, tak 5 z 10. Nemôžeme si klamať ako. Ja by som tiež mohla byť učiteľ na umeleckej, ja viem. Ideme teda na ďalšie kolo a teraz si ja vyberiem čo jedno. Mne daj 45. OK. Mohla by som ho poznať? Isto si ho videla. Je to plant-based Pokémon. Plant-based. Áno, má také ovalovité telo,
Ovalovité telo. A na hlave má obrovský kvet. Má gulaté a je ten kvet väčší ako to telo? Áno. Asi viem. Také dačo. Také? Áno. No. Má to také nohy, že ako keď kreslíš, napíš ako mám také nudličky. Jakéže nudle, také nudle? Také, ale sa zahne že predstav špagetu, keď ju... Špagetu. Áno. Také špagety? Tak to záhne na spodku. Ešte dobre, necháme to tak. Prečo musia vetať? Lebo je sobota. Má byť kľud. To je jak nedela, má byť kľud. Okay. Dobre, začal by som tým kvetom na vrchu. Ten kvet... Je veľký. Je veľký, má raz, 2, 3, 4, 5 tých... Áno, lupienkov. Lupienkov, to je to slovo. Áno, 5 lupienkov a v strede mu nechaj dostatok miest. Áno, tam má... Ja by som to vysvetlil, že to je ako sopka v strede, že to je úplný vrch sopky. Že to má normálne takú žuru donútra. Ten stred, on je ako keby taký valec, ktorý sa zúžuje. A len kúštek nad to. Jaký valec? Čo mu mám dať takto? Predstav si vrch sopky. Takto valec mu mám nakresliť na hlavu, alebo čo? Veľmi nízky. Že to proste ide z toho. On má dieru v hlave? Nie. Nedieravý? No, dobre, ideme rovno k farbeniu. Už ideme farbiť? Jo, tie lupienky sú ružové. No dobre, a ďalej? No, teraz vezmi ten istý odtieň a potiahni ho ku biele. Faješ tam keby odles v strede toho kvetu každého. Taký ten Ja, ty to chceš až tak, áno. Akože, no? Malé biele bodky, také ovalovité po celom, ako keby po všetkých tých lupienkoch. No, ten stred, on je oranžový. Stred je oranžový. Nie. No. Znútra toho ovála, ale toho vnútorného. Tak, áno. Presne to. Perfektné. Hej? 10 z 10. A ja si myslím. Je to Wild Bloom. Ako vajpu. Aha. Akože to by som videla, akože vôbec neviem o tom, že to má tú sopku, či čo to. Ty kokos to v strede. No ako by sa ty opísala? Ja neviem. Vyzerá to podľa mňa Vyzerá to ako valec a v tom vyzerá, valec. že je tam gulička. Tak by som to opísala. Teraz ideme tebe dať nejakú totálnu blbosť, čo nepoznáš, alebo je to totálne komplikované. Dobre. Môžeš si vyberať svojho Pokémona. 420. Bože, to máš easy! No dobre, ale... že je to rastlinný Pokémon. Wow. Sú to dve čerešničky. OK. Jedna je väčšia, jedna je menšia. Aha. Tá väčšia je vpredu, tá menšia je vzadu. Takže sú nejaké asi dve gule. Takže dve čerešne. Takže sú úplne gulaté? Sú gulaté, áno. Aj sú gulaté a majú nožičky. To nebudú úplne čerešne. Teda jedna má nožičky. To sú cecky jeť alebo čerešne. Pšt. Takže tá väčšia čerešňa má nožičky do trojholníka. Áno. Tak, ksichty. Takže tá veľká čerešňa vpredu. No. Tak má očka také čierne, oválne. Tak tá druhá čerešnička má taký pohľad, taký, keby si bol na vecku a fajné kúlu si dal. Má sklopené oči, má zatvorené oči a otvorené ústa, že á. Neviem, či takto zatvárím na vecku, ale dobre. Povedala si á. Keď viacej usmiate á, že si to fakt, že užívaš. Tie listočky sú zaujímavé. Počkaj, nie sú nejako spojené? Áno, sú spojené tie listočky. Akože nejakými stónkami? Nemajú stonky, sú čisto spojené akoby listami dokopy. A ak si to pomôže, tak tie listočky vyzerajú ako taká riť. Také čosi, áno. Dobre opisujem. Dobre, ideme vyfarbovať. Tie čerešničky sú také aj rúžové. Taká hot pink, ale taká hot pink. Tá veľká čerešňa má cez ksicht ako avatar takú čiaru. Ja neviem, čo má tú avatar. šípku. Aha, akože... Toho avatára, áno. To je ako šípku, ale on to nemá akože šípku tam, len takú čiarku cez hlavu. No a lístok je taká obyčajná zelená. Taká ako green screen. Nádherno, krásne si to urobil. Chceš ich vidieť? Mám na výber? Hej, nemusíš ich v živote vidieť, ale no. No, ukáž. Vidíš tie listočky, jak také si dve mala písať, polky? že im idú z hlavy, sa zakrúcajú. Tak, toto boli naši Pokémoni. Dúfam, že sa vám ľúbili. Poďte nám napísať do komentu, ktorý je najlepší, najviac accurate. A
Na budúce by som chcela natočiť ďalšie videjko, tiež o tých Pokémonoch. Vylosujeme si nejakých Pokémonov a budeme to z pamäte. Teda základ bude to, aby sme si ich aspoň trochu pamätali, lebo asi ani jeden z nás nemá žiadne skúsenosti o Pokémonoch. Áno, čo ja viem napríklad, že dáme si Pikachua a budeme ho na spamäť bez žiadneho opisu proste kresliť. My sa budeme tešiť na ďalšie videjko s vami, možno za pol roka alebo za mesiac. Čaute!